Dámy a páni, pripravte sa. Už o malú chvíľu sa dozviete, kto je hostiteľom dnešného večera. Áno, som to ja. A ja mám Ota. Štyroch. Dobrý večer. Dobrí ľudia z televízie a showbiznisu. Nestojím tu pred vami ako jeden z vás. A keby som teda mohol. Ale ako jeden z tých, ktorí vás pozorne sledujú. Na obrazovke. A rozhodujú o vašom osude. Áno, som váš divák. A všetci dobre vieme, že pre vás všetkých, čo tu sedíte, divák je Boh. Vítajte v mojom svete. Dámy a páni, prichádza hostiteľ večera. Ďakujem. Mi zovrelo hrdlo, ďakujem. Ste veľmi milí. Je to pre mňa veľmi, veľmi ťažké a je to veľká zodpovednosť, keď si uvedomím, že som televízny divák. Ešte viac, keď si uvedomím, že odo mňa závisí vaša sledovanosť. Pán Vajda, keď vás nesledujem, tak vás stiahnu z obrazovky. Viete, veľakrát by som aj chcel, ale to je náš život, náš, nás bežných. Raňajky, obed. Robota v pizzerke, urobím nejakú pizzu a potom spať. Dámy a páni, chcel by som sa preto ospravedlniť tým, ktorým som neposlal ako divák hlas. Ďuro, prepáč, že ťa vyhodili. Pardon, Ďura vyhodili kvôli kríze, takže späť. Iveta Malachovská, prepáč, že ťa vyhodili. Je tu Iveta Malachovská ozaj? Kde si Ivetka? Prepáč, Iveta. Prepáč, neposlal som ti svoj hlas, nesledoval som ťa. Vilo rozboril, prepáč, že ťa nesledujem. Ale vlastne ty si vyhral, Vilo, že? Kde je Vilo? Je tu rozboril? Vyhral si, že? Á, kamarád môj zlatý. Aj na teba dôjde, neboj sa. Vy sa smejete, ale toto naozaj je veľmi vážna vec. Pre vás, Zuzka. Jozef. Pán Chudík, vy už nie, vy už... Vy ste génius a celý život budete, takže... Ale taká... Alebo taký... Braňo Bystriansky, preňho som Boh. Ja som tvoj divák. A už nechcem byť. Ja som sa rozhodol, že si užijem. To isté, čo robí každý normálny človek. Budem pestovať paradajky. A rozhodol som sa, že sem na pódium zavolám tých, ktorí si to najviac zaslúžia. Našich najlepších riaditeľov z najsledovanejších televízií. Dámy a páni, prichádzajú páni riaditelia! Uh-huh.
A kým prídu, všimli ste si, všetci ďakovali nám, divákom. Prosím, veľký potlesk pre nás, divákov.